venované pre Alenu Kinačovú k jej 40. Tým najkrajším pozdravom, čo na srdci mám, tou najmilšou spomienkou svoje prianie začínam. A k narodeninám prajem to, čo je najdrahšie. Zdravie, to, čo človek hľadá, šťastie a to, čo človek pri troche porozumenia nájde, lásku, všetko najlepšie. Praje manžel Pali a syn Paľko a ku gratulácii sa pripája aj kapela Gipsy Culy. Yeah, yeah.